Unikátna príležitosť. Víta vás dnes v našej exkluzívnej ponuke dom, ktorý sa nachádza v srdci z jednej z najžiadanejších lokalít v meste Košice. Košice Barca na ulici Vozárovej. Tento dom sa predáva v štádiu hrubá uzavretá stavba. Vrátane strechy, plastových okien, takže sa o výber materiálov nemusíte starať. Môžete sa ale sústrediť na pridávanie svojho vlastného štýlu, vlastných dotykov. S rozlohou pozemku 393 m2 a podlahovou plochou 146 m2 tento dom poskytuje dostatok priestoru pre komfortné bývanie. Je orientovaný na juh, čo zaručuje veľa slnečného svetla. So 4 obytnými izbami a dostatkom súkromia poskytuje tento dom ideálne riešenie pre vašu rodinu. Okrem toho, elektrina je už k dispozícii na pozemku a máte prípojku na obecný vodovod a kanalizáciu. Prístup na pozemok je jednoduchý cez asfaltovú mestskú cestu. Je pre vás dôležitý kvalitný oddych po náročnom dni v práci? Dobrou správou je, že tento dvojdom sa nachádza v tichej blízkosti nádherného zeleného parku, ktorý zabezpečuje váš oddych už od prvého okamihu, keď tam vstúpite. Užite si luxus a eleganciu v tomto pozoruhodnom dome. Teším sa na nových majiteľov, no pamätajte, že tým sa môže stať len jeden. Teším sa na obliadky.